Dobrý deň. Téma mojej bakalárskej práce je elektronika 3D aplikácie pre bezdrôtovú interakciu s mikrokontrolermi. Preto som riešila urobiť IoT Learning Lab Project. To vidíte môj frontend. Vlastne rovno môžeme ísť na hlavnú stranu. Takže tu vidíte, že máme dve možnosti: prihlásiť sa a registrovať sa. Ukážem vám. Jak sa to vyzerá. Všetko je klikabilné, všetko funguje, super. A rovno môžeme ísť na cvičenie. V každom cvičení je napísaná úloha ku cvičeniu a taký, že je rýchly test na pochopenie. A rovno jak napíšte test a v dashboard je vidno výsledky. Dobre, takže rovno môžeme ísť na moje zariadenie. Jak som predtým hovorila, všetko je klikabilné. A profil vyzerá takto, že to je taká random fotka z internetu. A ešte chcela povedať, že môj projekt, on je responsívny a to vám teraz ukážem, jak príklad. Tak to vyzerá. Dobre, takže myslím, že za mňa je všetko a ďakujem za pozornosť a dovidenia.